Nazdar, ľudkové chlapy, to zase vítajte pri prvej časti Let's Play zo série s názvom Blood Harvest 3. Vypadá to, že to je tretia časť, je to nejaké roguelike, je to nejaké indie, žiadny luxus, máme tu samozrejme klasické vybavenie. Kokot. Sme ponočnej, koľko to máme, jaký čas? 14.8 môže byť? Piče, 7.36, som sa vás zabavil. Takže nazdravím. Dobre, čo som chcel ďalej? Prvá vec. Hneď ako som tú hru zapal, si povedal, či jebe, jak Jamie si to hádže? Takže. Jack. Energia, defense 5. Dobre, takže máme tu 4 klasy. Jej, ty si aký zlatý med. John, jaký je? Bo ja túto hru milujem hneď od začiatku. Koľko som si myslel, že som si kábel dojebal, ale našťastie nie. Dobre, takže 75 HP, 200 energie, 10 defense, 16 spitka. Defense minus 8. Defense 5, defense 0. Chcem skúsiť normálne. OK. Ty vole. Klení. Máš to, pičo. Tam je nejaký upgrade. Pome. Čo to je? To sú HPčka? Aj. Už čo, hej, k smrti. Čo je toto? Ečko. Aha, ešte musím držať, dobre. Aha, jel, jak som hovoril, dobre. Pome hore. Ješ trošku jak cripple. To je tam manači. Zatiaľ je to také o ničom. Dobre, ľubí sa mi, že tá kopia vypadá, že má pierza tak a ich to odhadzuje dozadu. Čo to je vôbec za princíp hry? Áno, prichádza noc. To vieme. Jako ono mrl. A že len držia húbe. To sa nikde prekopiem, alebo? Je vlna, jasne, chápem. Takže ja sa snažím prežívať vlny. Tuto dole v ľavovrou môžete vidieť, 60% už je vlna. Dobre, zatiaľ sa mi tá kopia oveľa viac ľubí. Dobre, kľúci, takže kto príde? A táto hra, prvé levely sa mi fakt ľubia. Jo. Čo môže byť lepšia hra? Počkaj, dám si zvuk trošku dole. Nemá tie jamisky nerušia. Čo môže byť lepšia hra? Pri ktorej v prvom leveli človek jednou rukou môže hrať a druhou popíjať pivec. Dobre, takže ty si mi dal damage a hneď si ma aj vyhľoval. Tak díky, bro. No zatiaľ je to nuda. Ako jasné, určite ja každý roguelike sa to rozbehne, ale... Ja čo som hovoril? Level 2, here we go, bro. Ečko, dobra. Next wave. Dobre, poďme si po truhličky. Jumpni to! Ty pičo, to jaký oný fešak? Bye bye, bitch. No a tento už nemá knockback. Fú, tak s tým už nie je žiadna sranda. Mám nejaké pieskovisko. Level 2. Nejaké skilly nebudú?
Poď, bro. Ja som ale svinia. Oni sa sa nechudáci nedostanú. Tam poď. Počkaj, ako to, že sa portli hore? No, poďme ju jebať, poďme. You dare to come into my place. Nič nebude, sviňucha. Čo to je? 105 money, OK. Dobre, ale títo už nemajú knockback a to sa mi moc neľúbi. Au, bro. Kľudni, horma. Dobre. To ešte len 33%, neviem, zatiaľ mi to príde také nudné. Nevidel som tu žiadne vylepšenia alebo niečo na nakupovanie proste. Lení. Dobre, to je zombík, takže o toho sa postaráme easy. Fucking easy. Dobre, jen tam je ďalší. Je tu svetlo alebo... Oh, shop. Si môžem kúpiť. F-kom, dobre, to si zapamätám. Od levelu 3 budeme mať nejaké SMGčko, dobre. That's okay, my like. Ten tam hore. Musím sa tam dostať rýchlo predtým, než sa ten zombík tam dostane. Hej ty, piča. Vážne mi takto dáš damage? No. To sú XP-čka, že? No jasne, level 3. Okej, bračko. Môžeš kapnúť? Ty kokso, tak ten inak natrhol manál. Hoj. Klasický luk. Dobre. Nano luk. Ty pičo. Granaty, šurikeny. Z toho. Au. Okej, odvolávam, čo som povedal o tom, že to je šmejdiačka. To, že ty zmrdí, začne byť nejaký silný. Kurňa, to je krása. Tam nejaký zelený blob. To piče. Čo sme v terárii? Rexpečka, poď. Dobre, títo šurikeny sa mi ľubia. Hore už. Ojojojojoj. Dobre, ten by bol. Strašne ťažko sa zbadajú na tej mape. No jasné, piča, že? Jak som hovoril, že sa strašne ťažko dajú. Už aj prišiel. Bye. A to nejaké čudné. Šurikeny nepadajú. No neletia pekne rovno, ale to... No, dobre. Level 2 done. OK. Čiže je to easy. Čo tu mám ešte? Kopacká bomba, šurikeny... Lekárnička. Kurňa easy. Next way. Musím aj šipy nakúpiť alebo čo? Hej, normálne ten lúk nestrieľa. Bye, bitch. Dobre, poďme si pozrieť level.
Perché erano attacche drane? Darei Carlico. Ombre. Genora no. No. Mettiamo i valori di Valeni a come quello di Zusa. Kurňa, to sú luxusné džemisky. Počkaj, to je ešte len 11% z vlny. Tá hra si za mňa robí prdel. Koľko tu bude vln? Do piči. Jo, mám 213 šurikénov, hezky. Som to neotvoril, piči, to už na mňa ide tá unava. Dobre, takže... Kľúci! Level 4! Dobre, aspoň, že ma toto healuje. Toto má na koľké percent? 33, ty vole, začne to byť veľmi ťažké. Okej, to nevyšlo. Bocha. Dve malé bochy pošli do sprchy. Koľko mám ešte šurikánov? Takže to poďme hore pozrieť. No, môžete si všimniť na mňa už unavu. Neviem, či vôbec dohrám tento level, ale to je hviezda. Ty vole, je tu niekde nejaké svetlo alebo niečo? Ohnivé šurikény. Luk. Môžeme nejak... Nemôžem ho predať, do prdele. A tu, dobre. Kopia bola dobrá. Čakaj, koľko mám teraz? 1160. Dobre, mám za to prachy, aj keď málo. Boha, nebachni, prosím. Ty pičo. Tak ten dáva rany. Tie ohnivé šurikeny sú mrňavs. Kurlička! Poď ku mne, baby.
Dobre. Kľúci, prihláste sa, kto chce umrieť. Jeden. Ty pičo, ten dáva náklady. Okej. Okay. Dobre, prejdeme tento level. To bude určite za chvíľu. Ty mrcha, ty budeš takto dojoať moje one? Shurikeny profesionálne? No. Nie je to až taká sranda ako Noita, ale dá sa na tom zabaviť. Určite si viem predstaviť, že tam budú nejaké mrde zaujímavé zbraničky. Ukoneš 65 ešte len. Tak to mne mordejte do prdela. Dobre, drop damage. Nemáme, super. Kľúci, vy čo chcete? Nedávam nič, nerobili ste. Nebude vyplata. I som po... Takto sa s tým dá ojebovať. Treba aspoň volať čo. No, pokecame si s deduškom. Najprv musíme dostaneť tohto žabaka. No. Ty si asi posledný, že? OK. Easy. OK, ľudkovia, takže to bola prvá časť z Blood Harvest 3. Ak sa mi vykopáte, lajknite lajka, čo chcete viac, nezabudnite kliknúť odber. Pekný deň prajem. See ya!